Takže čaute, Zrea z Multiflash a som tu pri mojom prvom videu je to z Minecraftu a je to na taký let's playerský server, lebo ja som ešte som skôr natáčal, ale mal som jeden taký channel a hejtovali ma a také somariny, tak mám nový channel a mám už, tento server sa proste volá LPcraft, prší, takže asi mi to trochu bude lagovať, ale nejak to vydržíme. No, tento server sa volá LPcraft a mám tu už takéto, proste dal som si okolo, aby mi všade vyrastli stromy, tu mám taký malý sklad a predtým, než som natáčal, tak som si dosť mesa, nie dosť, ale proste zásoby mesa som si urobil, lebo je to také trošku, ten server je taký trošku hardcore plus normál, takže tak, alebo plus easy sa to dá povedať. A túto chodbu, keby ste náhodou chceli niekto vedieť, tak táto chodba vedie sem, potom je sem, potom, sorry, som vkladal mikrák, potom sem. A tuto mi urobil, keď poznáte Flama, tak tu mi urobil také z Netheru a ja som si urobil z Glowstone. A určite mi napíšte do komentáru, že čo je lepšie, buď Glowstone alebo ten Nether. Ako to bude vyššie a bude sa to tak striedať, že či Nether alebo Glowstone je lepší. Lebo tu bude potom záhradka, tu budú stromy, obilie a proste také všetko, čo sa pestuje. Takže to bude toto. Táto informačka je aj o tom, aby som vám ukázal domček, takže tak. Takže ukážem domček. Za chvíľu sa mi budú minúť hungerbary. No, tento dom asi vidieť nebudete, ale našiel som ho, som v bažine. No, takže som v bažine a tento dom sa na serveroch, alebo proste na singleplayeri sa len tak náhodne spavne. Je to tej čarodejnice dom, ako tej blbej, čo púšťa na vás líky a tak, takže tak. A tento dom som našiel a býval som v ňom nejaký určitý čas a potom som si vynovoval ako vidíte tu chodby a také a môžem vám ukázať aj ten sklad a aj toto všetko. No tu ako je skrýša, lebo cez to drevo, ako keď sa skrčíte, tak cez to drevo si menovku nevidí vám hráč, takže keby išiel náhodou do vnúka, ale zase by videl cez to okno. Cez to tak by videl, že ste tam. Tu mám už dosť zásobu aj ender pearl, pretože je tu aj mob trapka na endermany. Takže mám aj jedno dia od Flama a potom tu mám aj blue orchid a tak. Mám tu aj iron nejaký, lebo už dlhšie som tu hral. Potom v peci nemám nič. Dobre, a mám tu aj sklad, taký menší. Tu v týchto bolo nemám nič. Tu hore mám jedno vajco, nethercrack a nejaké veci, aj meč, aj blazon som si skryl a dosť mám aj ender pearl, takže tak. Bol som aj ťažiť, mám aj lapis, toto mi dal tiež flame, potom lurchid, nie je proste koža, neviem to prečítať, leader, presne leader, alebo nejak tak proste. Takže máme tu takéto. Keby ste si mohli všimnúť, počkajte, sa pozriem, že či je to tu. Áno, vidíte mi kurzor, tak keď ste si museli všimnúť, tak mám kurzor zo Sfgane, mám školačinu a možno si niektorí ľudia, ktorí túto informačku pozerajú, si myslia, že niečo RMSF a také som áno, hrám. Jeden účet mám, mal som 300 level, ale ako šľohol mi ho niekto, ale mám lebo hral to aj môj kamarát a potom nám ho takto šlohli. Takže mám teraz účet 74, mám tam aj dosť dobré podzemia a tak, takže určite druhý diel po tejto informačke možno bude zo Shake the Fidget, takže sa tešte a ja túto informačku na tento server pomaly budem
pomaly budem končiť. IP do popisu vám dám, ale zbytočne vám budem dávať. No, ja vám ho dám, aby ste ho mali, keď natáčate, že napíšete potom Rosmosovi, ja vám dám jeho Skype a vy môžete napísať. A takže ja vám aj ten server dám, ale zbytočne, lebo sa tam neprihlásite, je tu whitelist a tak, takže ja sa s vami lúčim, určite by som poprosil subscribe, aj like a nejaký koment dajte, takže zatiaľ čaute a užívajte si pekný deň. Čus. Jump.